Kone ako dopravný prostriedok v súčasnosti vymizli. O to viac si však vážite zážitky, ktoré môžete v sedle Tátoša zažiť. Romantika v sedle živého konia je predsa len iná, ako keď pod vami pumpujú motorové kone a cítite benzín. Proti gustu žiaden dišputát, ale krásy oravskej prírody sa dajú na živom koni vychutnávať ešte intenzívnejšie. Je pravda, že svet je najkrajší zo sedla konia? Není o čom, krásny. Ako často sa stretávate prakticky do roka, sú to vaše vlastné kone? Sú to naše vlastné kone a stretávame sa moc často a pri každej príležitosti alebo len tak na vychádzky a tak. Viac než 20 jazdcov z okolia si vyjde zajazdiť hneď, ako je to možné. Koň dokáže prejsť za deň aj 180 km. Otázna je už potom kondícia samotného jazdca. Kone si tak pohyb skutočne užívajú. Oravskí jazdci úzko kooperujú s liptovskými. Keď vidíte veľkú komunitu jazdcov, nezľaknite sa. Nevraciate sa do časov divokého západu. Ak však máte túžbu prežívať podobné zážitky ako dotyční páni a dámy okolo Emila Chromčáka a spol, postačí vám jedno. Kúpte si koňa a dostatočne sa o neho starajte. Následné zážitky budú stať za to. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.